Tak, teraz. Pán parfuméria. Budeš počuť, že pri ceste, Ale bude. Ide o nás, nie o nich. Opina. Stojí mi opina. Tak, no a tak. Pochonám. Vieš, čo keď sa chceš natočiť? Ježiš, výražka, no poďme baviť na všetky výražky, čo má. No, tak jeba na Niky, ty kokos. Teda jebakovi nejšie. Ale má jebavý ksir, to tam ešte nepovieš. Ešte pochvál sa niečím, ale ja som chcela jebakovi povedať. No, určite. No tak. To si prdnem. Ježiš, to nemôžeme tam nikam teraz, ale... To bol vtip. To ti máte až šlinka je vyliezla. To je ako som nepovedala, práve to povedala. No, kedy sex naposledy? Tak, kedy si má sex? Predvčerom, už mám abťák. Ty? Ja. Rúčka máš behla? Robila si šťastná, Nie, Ručka, ja mám na to sve lidi. Ako sa volajú? Na E. Erik. Skoro som sa zabila. Auto. To si čo to? No, a tak. Ježiš, tretia na